Ahojte brankári, zdravím vás. Je tu Szilárd Kantár, tréner brankárov z Komárna. Dnes vám ukážem ďalší tip a to bude to, že ako sa majú dostať brankári čo najrýchlejšie na zem. Vlastne jedná sa o reflexnú strelu, takže strela zblízka, keď brankár musí rýchlo zareagovať na loptu a chytať ju do náručia. Dobre? Lori nám ukáže, jednou nohou, teraz sa hádže na pravú stranu, jednou nohou vlastne vykopne druhú nohu. Teraz na pravú stranu, pravou nohou vlastne vykopne ľavú nohu. Poď, Lori. Áno. To je ešte raz. To isté na ľavú stranu. Teraz ľavou nohou, teraz na ľavú stranu, akože ľavou nohou vykopne pravú nohu. Výborne, Lori. A teraz ideme to nacvičovať v skupine. Poďme, chlapci. Celá skupina. Takže najprv na pravú stranu. Poď. Ešte raz. Hop. Na ľavú stranu. Hop. Výborne, ešte raz. Hop. Bravo. Teraz to ideme urobiť v dvojiciach. A to tak, že jeden brankár kopne na druhého loptu zblízka a ten ďalší musí loptu chytať na brucho. Dobre, ukážeme, Lori. Výborne. Dobre, môžeme spraviť, choďte bližšie k sebe. Bližšie. Dvakrát na pravú stranu, dvakrát na ľavú. Poď. Výmena. Takže bez rúk chytáme len na brucho. Na brucho. Púšťaj loptu na brucho. Dobre. Keď to máme, teraz si môžeme hrať aj hru. A tá hra bude vyzerať tak, že tú loptu môžeš vlastne kopnúť aj na pravú alebo na ľavú stranu a ten brankár musí zareagovať a ju chytať pred sebou. Poď! Najrýchlejšie sa dostať na zem. Jedná sa o to, aby ten brankár čo najrýchlejšie sa vedel dostať na zem. Pri tomto príklade lopta nejde ďaleko od brankára, ale strela smeruje priamo na brankára alebo len na pol metra, meter od neho. Dobre, máme to. Ďakujem, tak toto bol dnešný tip a vidíme sa zase zajtra. Ahoj, brankári.